Ja idem s prosbou. Nič ti nesplním, dnes nemám náladu. Počuj, chcem ponúknuť svoju bývalú na pozíciu hlavnej sestry, keďže Mia je preč. No veď práve, Mia je preč, Zuza je preč, všetci sú v prdeli. Ozaj, kto príde miesto Zuzi? A čo ja viem? Vyzerám ako veštkyňa Sibila, alebo čo? Vieš čo, ty si trochu krajší. Prestaň mi zdvíhať ego takýmto spôsobom, dnes naozaj nemám náladu. Áno, tak riaditeľko, po búrke vždy vyjde slnko. Čo si ty dnes chytil? Zen buddhistické okienko, alebo čo? Tak čo s tou Lindou? Má bohaté skúsenosti, bola so mnou v Afrike na rôznych misiách, vydrží tvrdé podmienky, je to dobrá sestra. To si vážne taký kretén, že chceš na jednom pracovisku pracovať so svojou bývalou? Cítim za ňu zodpovednosť a slúbil som, že jej pomôžem. Ale pracovať na jednom pracovisku so svojou ex, to je čistá smrť, to ti hovorím z vlastnej skúsenosti. Vieš čo, na rozdiel od teba ja do svojej ex nie som zamilovaný. Tak teda dobré, donesi ju sem. Díky. Ale nájdi mi náhradu za Zuzu. Zázraky na počkanie nie sú mojou doménou. A nech tá tvoja bývala nastúpi hoci aj dnes. Máme málo sestier. Hauptmann, ty si Superman. A ty si môj Robinko, debilo.